veď som ja normálny. Pozri sa, čo som si tu zobral. Ja som úplne hovado prosté. Aha, a takto tu musím jať. Tigri. Máš lak ma trafil. Ty som jak blbec. Ja si ten biček a musím zobrať sa všade, všetko zabijem sa na ňom. A neviem nájsť cestu naspäť. Kúrnik šopa. To snad není pravda, tu nevedie cesta späť. Zupšíme sa. No ale no tak si vyskúšal bicyklovanie sa po týchto skalách. A verte mi, nejde to. Nejde to. Ešte som naložený fajne, ale udica, hovadiny, sekera. No, taký som ja. Frajer. That's all.